Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Do striebornej úrovne mi chýba 287 bodov. Koľko hviezd nájdeme na kosovskej štátnej vlajke? Dáme nápovedu. 6. Výrok ja som malé, ale šikovnej nájdeme v rozprávke Princezna Zemlejna. Autonóm rovnice E sa rovná MC na druhu je Einstein. Markomani boli germánsky kmeň. Koľko metrov meria najvyššia česká hora Snežka? Dal by som taký 1603. Áno. Čo je v ľudskom tele asi 700? Vrátane bicepsu a tricepsu, to sú svaly. Kde si nezahral Tomáš Holý? Dáme pod jezer či skalou? Nie. V tomto dieli, to až po jeho smrti bol natočený ten diel. Kto vytvoril sochu svätého Václava na Václavskom námestí? Myslbek. Kontrola, či to vôbec nahrávam. Nahrávam. Ktorá z vedených farieb vznikne zmiešaním červenej a žltej? Oranžová. Vylúšte šifru. 4 zuby má, ale tú šifru som nevylúštil. Palermo je na Sicílii. V akom českom meste nájdeme kanceláriu verejného ochrancu práv? Neviem, či to nebude Plzeň. Dáme využiť nápovedu. Vymeniť otázku. Prvým československým prezidentom po druhej svetovej vojne bol Beneš. Ktorá nádoba sa naplní? Nižšia je táto, ale že je zatvorená, takže dvojka. Vláda prezidenta Gustava Husaka sa skončila v roku Nežnej revolúcie. V ktorom roku vstúpila Česká republika do Európskej únie? 2003. 4 alebo 3. 4. 2004. Národný jazyk Lichtensteinska. Typujem nemčina alebo francúzština, dám nemčina. Nemecký názov, tak Lichtenstein. Stein je kameň. Kam vedú podľa známeho príslovia všetky cesty do Ríma? Plynný obal Zemegule sa nazýva atmosféra. Ktorá krajina rozpútala druhú svetovú vojnu? Nemecko. Gaius Julius Caesar, rímska ríša. Oxigénna fotosyntéza. Premena CO2 z vody na kyslík. CO2 z vody, no, takto. Fertucha je zastera. To nepatrí medzi hlavné hrdinky seriálu Sek v meste. Consuela. Čo je predovšetkým vyrobená majonéza? Vajcia a mlieko. Vajcia a olej, tak to dám. Majonéza, vajcia a olej. Príbehy o slečne Merplove napísala Agatha Christie.
čo nenapísal Erich Maria Remarque, Komu zvoní Jan Dorm, to by mal byť Hemingway. Ktoré číslo chýba? 3, 8, 1, 4. Jednotka tam je, dvojka tam je, trojka tam je, štvorka tam je. Chýba 5, dám 5, 6, 7, 8. Dal by som 5. Nie. 9. 1, 2, 3, 4, 4 a 4, 6, 7, 8, 9. No, dalo sa to aj tak. Najzápadnejší v Českej republike kraj Karlovarský. Ktoré z iných miest neleží v Čechách, ale na Morave. Na Moravie je Plzeň, no Ostrava. Plzeň je v západných Čechách. Vynález sa telefónu Bell. Zlatá bola Sicílska 1912. Ktorý šport už nenájdeme na olympijských hrách? Kriket. Kto nikdy nebol prezidentom Slovenskej republiky? Danko. Tri životy. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 1 krát 3 sú 3. Posledné písmeno. A vždy je to oproti 5 krát 1. Toto oproti, aby bola štvorka. 2x3 je 6, 4x3 je 12, 6x3 je 18, 8x3 je 24. Súmrak je raz za 24 hodín. Hlavné mesto Španielska je Madrid. Hlavnú ženskú rolu vo filme Nothing Hill stvárnila. To už často bolo, že by to bola tá Julia Roberts. Julia Roberts. Zlá ostrova Kréta. Aj to už bolo. Dala by som toto 8000. Využijeme na povedu. Čo bude na miesto otáznika? Je to ten posledné číslo. 8x9 je 72. Takže dvojka. Posledná cifra. Rovnaký, ideme na klobúk, tu nie je ten brombolec, takže jednotka fuč, ostatné by mohli byť, ideme na nohy, nohy sú, toto sú iné nohy, takže zostáva 2, 3, 4 a 6, 2, 3, 4 a 6, ideme na prsty, 5, 3, 4, 6 zostáva, tu chýbajú kvety, zostáva 4, 6, tu chýba tá stonka, takže štvorka. Hlavné mesto Filipín je Manila. Na toto som nikdy neprišiel, na ten systém, a už to mám toľkokrát. Čo mám hľadať? Vzťah v poslovcoch, poriadkoch medzi touto dvojicou. A už štvorka tam bola, neviem prečo, ale štvorka. No. 8, 22, 55, 218. 8, 22, to je nárast o 14. Skúsime to najskôr tak. Takže nárast o 14, potom medzi týmto a týmto je nárast o 28, to by bol dvojnásobok. Tu je nárast o 56, aj to je dvojnásobok. Tu je nárast o 112, aj to je dvojnásobok. Dvojnásobok 112 je 224, keď to dám dokopy, 218 a 224. To je 8 a 4 je 12. Jedna zostáva 442, je to také niečo? Je. Aj som to dobre spočítal.
Kamarátka psa Škubánka. Netuším. Rieka, ktorá preteká Viedňou, je Dunaj. Medzi Slepý jednooký kráľom. Druhé najväčšie miesto Českej republiky. Brno. Shakespeare založil divadlo Globe. Indovia považujú za posvetné zviera kravu. Černobyl je na Ukrajine. Maria Terezia, deti. Dal by som takých 12. Vymeníme otázku. Kundera žije vo Francúzsku, myslím. Čo bude na miesto otáznika? O 1, o 8, potom 1, 8, 27. To sú mocniny, tretie mocniny, dvojky, trojky. A tu je narast o 55, o 64. To je tretej. 5 na tretiu je 125, keď to dám dokopy 224. Nie, 125, 234, tak. Desiatého 12. bola ustavená vláda národného porozumenia. Premiér bol Šalfa. Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. NAL 17. Vymeniť otázku. Univerzita Palackého. Dáme napovedu. 1573. 1573. Hlavné mesto Ukrajiny je Kiev. Kennedy bol prezidentom USA. Entuziasmus je nadšenie. Nepatrí medzi trpasličie planéty Mars. Bez peniaz do hospody neles. Životy by sa zišli. Claude Monet, Renoir, Degas sú impresionisti. Ktoré číslo chýba, budeme to násobiť. 48. Rúže z Texasu. Matuška. Čo bude na miesto otáznika? 8, 3, 4. 8, 3, 4. 7, 4. 3 a 4 je 7. Neviem, ten systém mám tu správnu napovedu, mám. Dám hlasovanie. Má tam byť dvojka. Neviem prečo. Druhá svetová vojna začala 1. septembra. To bolo v roku 39. Báječná leta pod psa je Vivek. Kytice Karel Jaromír Erben. Basketbal 5. Kolumbia. Paka má peso, ale neviem, či tam nebude nakoniec nejaký dolár. Mám peso, aj keď má laká dolár.